Pozdravujem priatelia. Nachádzame sa v malebnej časti Kisúc medzi Skalitým a Ošťanicou, známym lyžiarskym strediskom len pár kilometrov od slovensko-poľskej hranice. Dnes máme naozaj lahôdku pre vás, keďže táto chata, ktorá bola pred rokom kolaudovaná, je na predaj. Je tu veľký pozemok k nej, 2000 m2, jazierko, kúpací súd, sauna, samozrejme možnosť to prípadne prenajímať, parkovacie miesta kryté a množstvo vychytávok, ktoré vás asi chytia za srdce. Naozaj je to tu vhodné na celoročné bývanie, ale pokojne aj na rekreačné účely. Poďme sa na to pozrieť, priatelia. Tak čo poviete? Mal som pravdu? Myslím, že obhliadka vám napovie viac. Pokojne sa nám ozvíte. Sme tu pre vás. Olešťak.sk